Dobre, ďakujem. Keď to teda páni zhrniem, tak tá vaša odpoveď na to je z veľkej časti taká, že problém Slovenska ani nie je legislatíva, lebo tu máme v zásade často ešte aj lepšiu ako krajiny s porovnateľným príbehom transformácie, ako máme my. Ale ten problém je, že tu nefunguje, keď to zjednoduším, prokuratúra, polícia, súdy tak, ako by mali. A neboli tu v zásade, vulgárne povedané, odstíhané veľké ryby. Nesedia veľké ryby za korupciu. Že ako riešiť tento problém? Že je to vôbec problém, ktorý sa dá riešiť systémovo, alebo je to v ľuďoch, že tu chýbajú proste odvážni prokuratúry, odvážni policajti? Ako to vôbec politická strana môže riešiť? Ak môžem k tomuto, ja by som to možno trošku doplnil, že problém inštitúcií, alebo problém teda, že je problém mimo legislatívy, nie je len v tej trestnej zložke, keď ja sa k nej hneď dostanem. V tých veciach, ktoré sme tu spomínali, ja to poviem ilustratívne, je, že to, ako sa rozdeľujú eurofondy, je vecou vlády, a teda jednotlivých ministerstiev a implementačných agentúr, takže na to nepotrebujeme zlepšiť prokuratúru a súdy, aby sme povedzme zaviedli oveľa jasnejšie pravidlá, oveľa vyššiu mieru nárokovateľnosti do tých fondov a proste úplne iný prístup. V Poľsku napríklad síce fungujú niektoré tieto zložky lepšie ako u nás, ale tiež tam majú mnohé problémy, ale to, že majú oveľa lepšie aj čerpanie, aj menšiu korupciu v fondoch, nie je ani tak vecou toho, že majú lepšiu prokuratúru a súdy, ale že sa ešte pomerne dávno najvyšší predstaviteľ štátu rozhodli, že toto nemôže byť prúser, ale musí to byť úspech a nebude sa na tom nikto prižívať, teda minimálne pokiaľ oni do toho môžu niečo povedať. Takže chcem len povedať, že eurofondy je jeden príklad toho, kde to nezávisí od prokuratúry. Sú to, že už oni potom majú chytať niekoho, kde niekto pácha trestnú činnosť, je druhá vec, ale dá sa urobiť 80% práce predtým. Verejné obstarávanie, aby fungovalo lepšie, tiež nevyžaduje zmeniť prokurátora, súdy, vyžaduje zmeniť fungovanie úradu alebo urobiť iné inštitúcie na zmeny, ku ktorým sa môžeme dostať. Len preto som chcel povedať, aby sme, mám pocit, že vždy len prejdeme do toho zlyhávania tej trestného reťazca, ktoré je nepopierateľné, ale je veľa... má na tom vnímaní, tak ako to ľudia vnímajú, ale v tej preventívnej rovine, ktorá je vždy dôležitejšia, tá zodpovednosť exekutívy je oveľa, aj priama dosah exekutívy je oveľa väčší, je to otázka viac vôle a tých riešení. Ale k tomu reťazcu, lebo ja som sa tomu nechcel vyhnúť, len som chcel upozorniť, že vláda môže riešiť a mala by riešiť aj úplne iné veci v súvislosti s korupciou, ktoré naozaj nie sú o zákonoch. Pokiaľ ide o ten trestný reťazec, tam sa veľa hovorí o súdoch, ale špeciálne v prípade korupcie je menší problém so súdmi a väčší problém je s tými predchádzajúcimi časťami trestného reťazca, teda s políciou a s prokuratúrou, lebo korupciu teda rieši primárne špeciálny súd, ktorý nikto asi nie je dokonalý, ale nevidel som vážnejšiu kritiku zatiaľ jeho fungovania z hľadiska kauz, ktorému už dojdú na stôl. Sú nejaké diskusie o tom, ako najvyšší súd rozhoduje v odvolacom konaní voči tým kauzám, ale tiež to nie je zatiaľ, aspoň pokiaľ ja to vnímam, ten najväčší problém. Takže je to otázka viac prokuratúry a polície. No a pokiaľ ide o políciu, ja teraz trošku vedľa sedí kolega Fedor s ďalšími a diskutujú o bezpečnostnej problematike, takže sa trochu prekrývame, ale ja vytiahnem z tej časti to, čo ja považujem vo väzbe pri polície, vo väzbe na korupciu za dôležité. A to je vlastne zmeniť chápanie polície ako v podstate, poviem to tak, údernej peste ministra vnútra a aktuálnej vlády na to, čo sa rozhodne, na inštitúciu, ktorá je od vlády ako by som povedal, operačne nezávislá a ktorá zároveň má vnútornú deľbu moci vnútri tej inštitúcii tak, aby nikto nemohol kumulovať pri veľkú moc a prenášať do nej nejaké záujmy. Poviem príklady toho. Jeden príklad je nezávislosť inšpekcie policajného zboru od ministra vnútra, čo je podľa mňa úplne zásadná vec, ako vidíme aj v Čechách, k čomu to viedlo a vidíme na Slovensku naopak, čomu to nevedie, lebo podriadenosť inšpekcie ministra vnútra je nástroj, ktorý veľmi silno umožňuje politickú kontrolu polície. A druhé je vzťah teda aj policajného prezidenta k vláde, spôsob menovania, ale aj potom vnútorná štruktúra v polícii, kde je dôležité, aby sme ju postupne odpolitizovali. Ďalším bodom, a tam skončím tú odpoveď, aby zase tiež som nepríliš dlho, je prokuratúra, kde v prípade prokuratúry sú v podstate možné dve filozofie. Jedna filozofia je, že je strašne dôležité mať vynikajúceho človeka tam hore, či ho nazveme generálny prokurátor, v prípade korupcie je dôležitý špeciálny prokurátor. A keď tam dostaneme toho správneho Katányho a on nebude mať ako žiadne prekážky v ceste, tak on to všetko vyčistí.
To je cesta, ktorú do veľkej miery máme už dneska, lebo máme monokratickú prokuratúru vo veľkej miere a súčasný návrh, ktorý vláda poslala do parlamentu, ešte prehlbuje, lebo zásadne posilňuje právomoci generálneho prokurátora vnútri prokuratúry. To znamená, že to, čo chce generálny prokurátor, aby sa vyšetrilo, sa už dneska vyšetrí a to, čo nechce, aby sa vyšetrilo, sa nevyšetrí. A ten súčasný návrh ho vlastne ešte posilňuje tak, aby si žiadny prokurátor, či radový, okresný, krajský nedovolil robiť niečo iné ako to, čo má pocit, že sa zhora chce. Ale týka sa toho, keď sa bavíme teda nielen generálneho prokurátora, aj tých nižších zložiek pyramíd. Znamená, každá tá nižšia zložka v pyramíde je už dneska pomerne vydaná na milosť a nemilosť tej vyššej zložky a bude ešte viac. Druhá možnosť, ktorú ja si myslím, že by sme mali presadzovať, je kombinácia naopak posilnenia individuálneho postavenia prokurátora z hľadiska či už prijímania a rozdávania pokynov, či už jeho nezávislosti pri konaní, či už je ochrany jeho, lebo to je asi najväčšie problém. Mnohé tieto veci už nie je zákonne napísané, len keď vaši nadriadení môžu s vami hýbať pomerne ľubovoľne, tak vynútiteľnosť tohto je pomerne obmedzená. Takže tá druhá možnosť je posilnenie postavenia individuálneho prokurátora, jeho ochrany a nezávislosti, spojené s dvoma ďalšími prvkami. Jedna je zverejňovanie rozhodnutí a oveľa silnejšia možnosť verejnej kontroly potom týchto vecí. A tretia je ale zároveň aj možnosť súdneho preskúmavania rozhodnutí o nekonaní. Lebo máme dneska situáciu, kde keď prokurátor sa rozhodne nekonať, tak neexistuje nikto, kto by mohol toto v podstate vyzvať, kto by to mohol skontrolovať. A preto my navrhujeme, aby sa zvážila možnosť súdneho preskúmania takéhoto. To znamená, že prokurátor oveľa viac, ja osobne verím na ten francúzsko-taliansky model, ktorý je postavený na silnom postavení individuálneho prokurátora, alebo teda u nich je to ten formulácia vyšetrovajúci magistrát. A samozrejme prinesie to, že keď takýto človek bude skorumpovaný alebo sám zbabelý, tak to nepovedie k dobrému výsledku. Ale mám pocit, že to, čo sme dneska videli, to, čo zatiaľ vidíme na Slovensku, je, že ak skoncentrujeme všetky tie vajíčka do rúk jednej osoby, ktorá sa volá generálny prokurátor alebo špeciálny prokurátor, tak sa z tých vajíčok nerozbije nič. Ak sa tie vajíčka distribujú medzi mnoho prokurátorov, ktorí boli efektívne chránení a verejne kontrolovaní, tak niektoré sa nerozbijú, ale niektoré tie korupčné vajíčka, niektorý z nich by začal o zem hádzať a myslím, že by sme začali rozpletať ten reťazec, ktorý dneska vidíme.